Ahoj, takto vyzerá moja záhradka. Tu mám jednu bielu šípovú ružu, tu mám červenú šípovú ružu, tu mám kvietky, to vieš, levandula. Tu mám jedny kvietky, sirvotky, tu mám kvietky a tu začína fazuľa, tu je okúrka, takú tuto mám, ale už sme zjedli viacej, toto je taká mini, dvakrát takú sme zjedli. Tam mám papriku, ktorá kvitne. Tu je tiež fazuľa, tu je červená repa. Tu mám papriku, druhú, tretiu, cibuľku, kapustu, červenú repu, paradajky, muškáty, cviklu, paradajky. Tu mám dýne. Idem na drahu. Tu mám zase len muškáty mi idú. Kvitnú, tu je burina. Ale muškát sa prijal. Burinu vytrhnem. Sviňu. Tu mám pórek, ale biedný. Kapusta, tu je zase fazuľa. Tu je mrkev. 2 šory. Červenú kapustu, hrášok, ale ešte kvitne. Zase mám fazuľu. Tu mám slnečnice len tak posadené na okrasu. Tu sú jahody už vyjedené, aj s burinou. Tu mám drvenú jahodu. Tu mám hrozno. Tam mám hore bylinku, neviem akú. Tu mám rebarboru, orech, ktorý ešte nebude mať tohoto roku nič. Toto je to, čo má ten vitamín C veľa. Mám zase fazuľu. Tam je zase, tam je biele hrozno, víno, a tu je modré víno. A to sú jahody, to nič. To sú len jahody. Tu je dýne, tu čo si mi dala semiačko, kvitne už, že je odkvitá. Tu mám hrušku, ktorá nebude rodiť tohoto roku ešte. Tu mám kytičky, aj tu. A už tu mám oné zase paradajku, papriku, zelér, rybís, červený, babku s detkom, to bol černý, to bol angrešt, takový angrešt, červený, ešte zo pár kúskov je, tu je černý rybís, tu sú jabloň, ktorá má, ale nemá veľa, ale má. Tu je zase rybís, ale to je kríkový. Ten má len dole na spodku rybís. Tu je ďalšia drevená jahoda. A suché pole. Tráva schne moc. A to je všetko, čo mám. Ale paradajky sú krásne. Pozri sa. Už budú červené. Za chvíľu dúfam.